Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python v úžasnom prostredí hry. Čaká nás level Boj o lesnú cestu. Armáda ogrov sa blíži, použij vlajky a pomôž tak obrancom. Poraz ogrov, nepovinné, vylakaj ogrov do pasce, kôň musí prežiť. Ogrov do pasce nalakáme tak, že pôjdeme sem a časť armády sa po nás rozbehne a potom si to s nimi vybavia naši strelci. Cyklus Val True, odsadenie 4 medzery. Na riadku 5 si nájdeme najbližšieho nepriateľa pomocou metódy nájdi najbližšieho nepriateľa a uložíme ho do premennej enemy. Na riadku 6 si nájdeme vlajku, uložíme ju do premennej flag. Ak tá vlajka existuje, tak ju zdvihneme. Inak, ak existuje nepriateľ, bojuj. Pripravíme si vlajku. Podarilo sa nám nalakať pár nepriateľov. Končím túto lekciu, kde to bolo nielen o programovaní, ale aj o správnom umiestnení vlajok.